Kristovi na naplnili a zanapovali. Ty mohli ísť do celého sveta, či byť učeníky všetky národy. Naši videli a zanapovali celú svetosť a tekerel leskeri voľa. Keby nespoznali moc Ducha Svetého. Keby nás pridiali a zezor lesetné duchovskeri. Skutky 1.8. Hovorí slovo Bože, ale primíte moc Ducha Svetého, ktorý zostupí na vás a buďte tými svedkami aj v Jeruzaleme, aj po celom Judsku, aj v Samarii, až do poslednej končine zeme. A to sa aj stalo. Povedz sa, že sa to stalo. Ten oda pezačíja. Celý svet pošlo Kristovi. Celý svet bol prevratený na ruby. Celo sveto šuďa palo Ježiš. Celo sveto zas prevratíme pro ruby. Vieš prečo? Lebo bolo ukázané Božie posolstvo, moc evanjelia. Čarec so ste, lebo hazva kerdo posolstvo, ezor, evanjelia. A skutky apoštolovia neskončilo. A o skutky apoštolovia ešte mek naskončiť. Ty, ja, tu me, my sme skutky naďalej sme dnes. A my sa mu skutkmi durene sa vete keraz. Keď sa cítiš, že si Boží učeník. Keď tu cítine, že sám. Vete v leske rozkúžil. Že si ten, ktorý nasleduješ Pána Ježiša Krista. Keď tu cítine, že sám od nás a on nasledine, ale ráje Ježiš Kristus. Povedz, Pane, príma moc Tvojho ducha. Hej, Pane, príma moc Tvojho ducha. Lebo chcem byť Tvojim svedkom. Lebo kam mám Tvojho Tvojho svedkom? Aby som išiel. Teďa a kaza. Te kazina. To, čo som prijal. Odá som pri ninžo. To, čo je vo mne. Odá som iná pre mante. Nech príde von pred týmito ľuďmi. Zjave nekaloga Manuša. Nech sa zjaví Božia moc. Te zjaví od bez lete v leske rizol. Bez tejto moci. Nemusíte opakovať. Bez tejto moci, keby nebol Ducha Svetého, keby učeníci neprijali poverenie, ktoré Ježiš Kristus im dal, keby nezačali zažívať moc Ducha Svetého, ešte by urobili? Jaká by zor, kde nás začítili a zo služovníci Ježišovskere, sa len dýňa o Ježiš, ano, sento, a zore sento, duchos, ďalej som by sme začíli hás. Hamliás by nám dobudala. Oni by zatvorili dvere. Lebo oni mali obrovský strach. Lebo nás hlavne nie mali dať. Čak ezole tie veskeri sa mi tažova za nelende. Iba moc Božia, ktorá v nich vrela, sa zora lebe. Bola mocnejšia. Aleluja. A to tá moc, keď vreje, od izol sa mi tažo, nebude sa bať ani o svoj život. Nadára na bez ani tvoj špeské rodiny vyre. Lebo budeš vedieť, tvoj život je v Kristu. Lebo čadeja, môj dílo živý pený, áno, Ježiš Kristus. To je viac. Daj bude. Ako život to leží. Sa rodí výpäť, sa rodí nás. Amen. Amen. OK. Tretia vec. Trito veca. Moc veriť Boha. Ezor te páča na drode. Verí tu niekto Boha? Ko páča na drode, na drode. Sa veriace, aleluja. Je veľmi dobré, že veríš. Iglíš te idem pojí pačas. Ale aj diabol verí. Ale to bych pačal. Aj diabol verí, ale prasie sa. To bych pačal, ale izdra. Vieš, čo sa bojí? Žane sa stavdal. Lebo vie, čo očaká. Lebo žádno to lezu žádno. Ale my, ktorí veríme Boha. Ale amen, sa mi pačas a dročí do teda. Je vo strachu. Leskeri, zor, leskeri. Nebo strachu. Neby sme sa bali ako strach, ako diabol sa bojí. My sa nemáme bať, ako diabol sa bojí. A mena mají nás teda rovám, keď sa robí teda. Takže moc veriť Boha. Takže vec, te páča len do deo. Pomocou našej viery je Duch Svätý. Pomoca, ktorý stojí za tým, ktorý ti donesie skutočnú vieru Bohu, je Duch Svätý. Pomoca do leskej sa vánel opača vybiete od Asaloro in osento Duch. Predtým ako Ježiš odchádza, predtým sa ro Ježiš džavas povedal im,
Benjaminge. A dokonca hovorí, že prisľúbili. A dokonca hovoríme, že prisľúbil Benjaminge. Svým učeníkom, že pošle duchu radcu. Vybičala je ducha radcu. Nebude hovoriť o sebe, ale bude ich srdca poukazovať na Ježíša Krista. Šles, čo zrovna o svetlo ducho znasikáva pro pesta, ale sikáva pro Ježíš Kristus. Aleluja. Ovcu mi je zjavila má. Vieš prečo? Aby si vedel, že Ježíš, ktorý odišiel, že je vždy s tebou. Te žale zo Ježíša Vogela je in furtua tebolca. Rozumieš? A chaleoc? Rozumieš tomu? Ježíš povedal, som s vami až do skonania sveta. O Ježíš penža, me som tu meca až do skonania sveta. A to veľmi pozbudilo učeníkov. A dá pozbudiť, že idem na učeníke. A počuj skut... A do Jan 14.12. Hovorí takto, veru, veru vám hovorím, to verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím, áno, a ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem Otcovi. Mocno mene Ježíša Krista hovorí, že budeme schopní konať mocné, veľké skutky. Ale keď veriaci človek alebo kresťan bude sa cítiť takto, tak neukazuje moc, ktorá v ňom je. Ale veriaco manuš, tehla kalke tele, ov nasikavel, hoj iná nebeský na ďavleský rizol. Je to tak? Ino dávke? My potrebujeme sa pozerať takto. A veke kapote diteľ anla. Toto zasľúbenie zobrať, o ktorom hovoril Ježiš. Kada zasľúbenie tele sa upeďal Ježiš Kristus. A chcem ťa pozbudiť tomu. A kam vám tu te pozbudiť, len rodá? Keď Ježiš zasľúbil svojho svetého ducha. Keď Ježiš zasľúbil, že bez kere svetné ducho. Koľkokrát sa cíti slabý. Keď si ma tu cíti neslabo. A ja sa teraz dávam otázku. A veď mi dala kada otázka. Koľkokrát prichádzaš do svetého? Keď si ma bez kere svetného ducho. Koľkokrát mu dávaš svoje srdce? Keď si valeské testy rodilo. Koľkokrát mu povieš, fakt, Duchu Svetý, ja nevládzem. Keď si valeské fene srdce, Duchu mena birine. Duchu Svetý, Ježiš zasľúbil mi teba. Srdce, Duchu, o Ježiš zasľúbil ťa, tu dmange. Že budeš tu pre mňa. O ja da ja veha prekal mande. Koľkokrát prichádzaš Duchu Svetý? Keď si vola bez kýho sento. Ja ťa chcem pozbudiť, aby si vždy chodil Duchu Svetému. A my tu pozbudíme, aby tam je furt kýho sento Duchu. Lebo vždy ti bude čerstvo ukazovať, Ježko, Pane Ježiša Krista. Lebo čerstvo nespie si kávla furt Ježiš Kristus. Vždy ti bude zjavovať Krista. Fura menge si kávla, Mare Raje Ježiš Kristus. Ti bude ukazovať Jeho lásku. Sela menge si kádo leské rokam lipe. Bude ti ukazovať, ako ťa miluje. Elatke si kádo sartut kamen. A keď neprichádzame k nemu. A te návazky a leste. Keď neprosíme. Te na mangas. Obekáme palec v hande. Diabol zase človeka zviazuje. Vieš, čo ti povie? Nemáš tu nikoho. Lebo penel tu, keď nalečí tady nikoho. Ty si sám. Tu sa okolkoľ. Ty si sám. Ty si sám. Tu sa okolkoľ. Nikto ťa nepočuje. Nikto tu našudil. Nikto nevie, ako ti je. Nikto nažadil sa tu, keď hýbí. Oda na nečačite. To je klamstvo. Oda im klamstvo. To je klamstvo. Oda im klam. Boh vie, ako ti je. Odel čanel sa tu kej. On vie veľmi dobre, ako ti je. On čanel nekvede sa tu kej. Preto chce, aby si prichádzal k nemu. Aby oda kávelo ťa veské leste. Aby ťa plnil vierou moci. Aby te plnil tu, nepáča vnáha Andrezor. Halleluja. Ty musíš vidieť skutky, ktoré Boh ti prihotovil, aby si v nich chodil. Tu musíš nesť te diché o skutky, o ovocie sa vo odobrekal tu te pripravím čas. Ježiš má veci, ktoré prechádza na tejto zemi. Ježiš žalas, takisto veci sa mi prežala strati púf.
Dokonca keď prišiel sa modliť do Getsemanskej záhrady. A dokonca sa pes modlila za Getsemanskou záhrada. Veľmi bol skľúčený. On vás igem skľúčený. On vedel, čo ho čaká. Udialila sa nezužaru. A taký strach má. Aj si dávne zás. Že jeho pot v krvi padali. Ja dolestil potos, bez toho potos hrátel. Ale vieš, prečo prišiel do tejto záhrady? Ale ďalej sa skodajavľa. Aby bol svojim otcom. Veďal peské redanie. On vedel, kde má prísť. On ďalela svojim otcem, mojim otečom. A tu ti chcem pohovoriť. A odatke kamelo do potrebu. Aske mám. Priď ku mne. Cez Ducha Svetého. Skrze Svetlo Duchos. Ký ti je ťažko. Sari prekal tu tváres. Ti rozumiem. Nečkia chaluva. Ja chcem spolu s tebou v tom byť. Nekávam tu ma dodatel, nechaj tam je. Haleluja. Sláva Bohu. OK. Štvrtý bod. Žádná do štartu bodos. Budím trošku... Já si klari hledem. Štvrtý bod je moc v dare služba. Moc v dare a služba. Štvrtý bod je ezor andro daros andro služba. Prvý list Korinským, 12. kapitola, 7. verš. Ale jednému každému sa dáva prejavovanie ducha na spoločný užitok. Moc Ducha Svätého je pre každého dostupné, pre každého veriaceho. Ako Ježišovi učeníci sme povolaní, aby sme sa stali služobníky novej zmluvy. Haleluja. Veľmi teplo je, prepáčte, musím to vypnúť. Ako je učeníci, sme povolaní? Sáleské učeníci, sám povolíme. Sme povolaní ako služobníci nové zmluvy. Sám povolíme, že sám učeníci a ten nevyslúvajú. A to je cez Božú milosť, cez Ježíša Krista. Cez ten neleské milosť, skrze Ježíš Kristus. Ale jednému každému sa dáva prejavovanie ducha na spoločný užitok. To znamená, že všetci sme povolaní. Dá znamení, že sa samo nepovolíme. Boh dal každému dar. Od dňa do jeke zdarosť. Preto je dôležité, aby jeden druhého sme neokradávali. Aby ale dali dôležité, jegali ste do včoraz. V tejto moci tiež potrebujeme chodiť. Adriady zol, týžame, kde kápa, to je pírel. Dokonca hovorí, že je to dostupné pre každého veriaceho. A od dňa dali dostupnú príklad do jeho veriaceho. V tejto službe, keď budeme chodiť, a teda služba, te pírá, budeme zmocňovať jeden druhého. Posilní naha je áves. Ten dar, ktorý ti dal Pán. Kda daru sa vám vidí odel. Ten dar nedal spôsobom, že to je pre teba. O hľadí nie a pro nás spôsobom je vydať čatuke. Alebo pre teba. Alebo pre kaltute. To je pre mňa. To je pre mňa. A opravdu to je pre mňa. A to, čo mne dal Boh, to je pre teba. A od nás som mladý neodal im prekal tu. A keď mi nedáš to, čo Boh ti dal, budeš ma okradávať. A ten tu ma na teho dá, to by neodal, to ma tu prekal ma, občoria ma. Kde buďme zlodejmi? Na vás, u vás očorke. Lebo ďabol je zlodej. Lebo obekvi, u nás očorke. My musíme byť štedri. Dať jeden druhému to, čo Boh dal vo mne pre teba. Amen, maj nás tel štedre. Prekalo nás od iňo del, amen. Jak prekaláme teraz? Mám otázku pre teba. Si poženaný cez slovo? Sám požením je skrzovo? Amen. Toto Boh mi dal pre teba. Kto odel dyni a naprekal tu? Toto Boh mi dal pre teba. Odel ma na dyni a prekal tu. Ale tak zároveň, tebe dal Boh niečo pre mňa. A keď takisto tu do dyni a ne som prekal. Vieš o to? Ťa nezolesta? Vieš o tom, že nie si náhoda?
Já nežijí sám na sám nahoda. Ty jsi pre mňa. Tu sám pre kalmu. Otoca jeden druhá pues, ty jsi tu pre mňa. Ty sám ke pěsti a pere. Tu sám pre kalmu. Sám pre kalmu. Sám pre kalmu. Mimi. Presne tak. Dar, ktorý máš, povedz. Dar, ktorý máš, brat, sestro, je pre mňa. O dar ostal o tu dimle, de ode stát, pre kalmu. Dar, ktorý máš, sestro, je pre mňa. Aleluja. A viete čo, poviem jednu vec, ktorú tak vnímame povedať. Musí nás diabol doštívne. Dali si doštívnosť. Žiada si to. Musí na vás doštívne. Demangel. Žiada si to. Demangel. Poveda, toto je moje. Nedáva ťa se stepel a daj miro. Toto je moje. A daj miro. A nepodlož to, lebo ja to vidím. A má odpovoda, lebo Boda dýchal. Aleluja. Amen. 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 Aleluja. Moc dar a služba je v tom, že keď budeš dávať, budeš to vrásť. Aleluja. Tak to funguje. Ty keď nebudeš dávať z toho, čo Boh ti dá, ty nebudeš rásť. Tu ten adeo lestar, co tu dodal del, tu na barola. Lebo ten, ktorý dá, bude mu dané. Aleluja. Odejdu imen, co tu... Te odako dela, ela bez dimen. A to budeš rast. Áno, dáva to ja. A vieš čo povie? To ten brat, to tá sestra je pre mňa požehnanie. Aleluja, to je nejaká daj pejka, dá pravý mlekal má to požehnanie. Preto, lebo sú veľmi štedrí. Ja ho dá, lebo vidiek je štedré. My nemôžeme byť havišní. Naši gáva sa havišne. My musíme byť štedrí jeden brat. Aj musí nás dalo štedré. Dať to, čo Boh ti dal pre mňa. Tedy lo dá, so dobrýňame, neprekalávaj ste. A potom budeme jeden pre druhého ako kanál. A keď vám neprekalávaj, vy maj kanálos. A keď budeme jeden pre druhého kanálmi. A keď vám iba neprekalávaj kanálos. Potom nebude problém, aby si bol kanálmi pre týchto ľudí. A Kornela poubemol, že ťa vás kanálos prekalávaj, manúša so ide. Lebo povieš, buďte všetci tu. Lebo keď nechávim sa ho nekádať. My sme jeden na druhého napojení. A my sa miek prekalávim napojení. A Božia sláva sa manifestuje ten boský život. Aleluja. Boský život to je. Aleluja. Aleluja. Ešte čo máme? Piatu. Ešte máme tu. Haleluja. Náš Otec nás nenechá, aby sme konali vo vlastnej sile. Ale bude pôsobiť moci svojho Svätého Ducha. Odelave na mukela hoj, teke raz kor kore. A nebeský rizor. A nebeský rizor. Vieš prečo? Lebo Boh ti povie, veď ja som dal zo svojej sily. Lebo odofenel medinom mirazovatá. Vieš, učeníci raz, keď išli a slúžili skutkom apoštolov, to píše, že oni začali kázať, slúžiť, začali kázať a slúžiť a Duch Svätý spolu učitoval s nimi. Aleluja. Dúfam a chalilu prala sa pene. A chalila. Gelete slúžiteľ, vedel, že Duch Svätý duchov spolu učí kým vás lenca. Aleluja. Neposkytuje nám iba odvahu a smelosť v práci, ale nás obdaril rôznymi darmi Ducha Svätého a On nás vybaví zo všetkým, čo potrebujeme tejto práci, ktorú robíme. Tejto službe Boh ti dal. A ďadí služba sa vyhodnú tu dne. Preto je veľmi potrebné, aby sme rastli. Ja ale je veľmi potrebné, hoďte baru vás. Čo viac, aby On bol vidný v našom živote. So nekúter oltel, teď čo vám dáva od živite. Aby tento strom, ktorý sme, roda stromu sa vámen sám, aby sme niesli hodné ovocie. Veď to je príra vás hodné ovocie. Dobré ovocie. Váčke ovocie. Aby každý mohol jesť toho ovocie. Veď to je kole star techalo ovocie stále. Nie, že bude vyzerať zvonka pekne, a keď kusne niekto helaleským kýrkom. Na to musíme dať pozor. Musí nás teda pozor teda.
to není ostrikané, jak zemňáky na pole, že musíš ostrikat. Toto je poliaty Ducha Svätého. Podarí počvordové, napostrikíme, ale počvordové sebe duchová. A tam je dokonalosť. A to je dokonalosť a dovolosť. A hovorí Duch Svätý, ja ťa posilním, aby si niesol hodného ovocia. A v sento Ducho Svätého, veď tu posilní na vás, veď ťa vidiať hodné ovocia. Koľko v práci si vedomí, že robíš niečo zlé, keď si vačko vedomí, že je kerec na vaše púče. A ty to vieš. A to odáť ďanes. Ty to vieš. To odáť ďanes. Robil by si to, keby som bol ja pri tebe? Keď ja byl na tebe, máš paštute? Predstav si, že teraz niečo ideš robiť. Predstavitka a kalvary sú časté kerel. A ty máš dôveru vo mňa. A tu ty dôvera, nemáte. A ja som pri tebe a ty teraz vedomý by si klamal. A my som plátu štute a tu by vedomý klamý nie. S tebou v tom som. A my som tu hodil. Urobil by si to? Keď ja vás byl na? Dva veci by boli. Hambil by si sa. Dvoj veci by boli. Zadžalas by tu? A preto, že ma vážiš, že ma chceš. A bialo doje tu, či vážine zman a kame zman? Rešpektuješ ma. Rešpektím ďalas by ma. Ale chcem ti povedať, Rekavanky, že všetko. Božia prítomnosť je všade. To je nedelbe, skedy prítomnosť je všade. A Boh je asi väčší na mňa. Ja si myslím to. Presne tak. On má vznané nič s porovnaním s tým, čo je Boh. Aleluja. Dokonca Božie slovo samotné hovorí, že neslúžime najprv človeku, ale slúžime živému Bohu. Amen. Hola, penel, peršon, nemanú všetké slúžiť, ale ležíte do vesky. Aleluja. Nie každý máme bereme ohľad na to, akí sme ľudia, učeníci, ale nie sú povolané, aby robili všetci to isté. Všetci sme povolaní učeníci, ale nie sme povolaní na to, aby každý robil to isté. Sam samolé povolíme sa učeníci, ale na sam povolíme proda, veď keď nás do jeho naisto. Rozumieme? A haľo? Preto to je obohatenie pre Kristove telo. A dali obohatenie dalo Kristovské telo. Nemáme všetci rovnaké dary. Dane do jeke stejno daros. Ktoré máme od Boha. Sáve varím na medile de vlesta. Aj keď sú, kaj od sehide, sú vyšívané na presnú vieru. Od hine vyšívime pre presnú vieru. Vieš, niekedy, keď ja si chcem počiť nohavice, buď to sú väčšie, alebo menšie. Nemajte pocit, ale ze cholo. Buď si knedem, alebo barietem. Ale Boh presne robí to. Ale odel presne na Ilišu. Boh je dokonalý v tom. Odel je dokonalý krajčí. No to sú jeho. Budaj leskier. A to ti dá. A odel je tuky. Amen. Amen. Aleluja. Už kažem viac ako hodinu. Ešte máme čas. Už je to viac ako hodina. Ešte hodinu máme. Ešte mám. Nemáme. Ale sú... Ešte do tých špetie na 6 máme. Hej. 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 O tretie... Trpezlivosť začala. OK. Máte ešte chvíľku? Trpezlivosť. Ešte ste vačtí. Dobre, ešte dostanete. OK, prestaneme to. Dobre. Prestaneme to. Ešte mal som duchovný boj moc. Prestaneme tu? Nie. Len to ten schod potrebujeme naďalej. Chcem sa modliť. Vieš,